Čaute, vítam vás do nového videa. Toto je konkrétne pre moju kamošku Lily, lebo zajtra s ňou idem na nejaký projekt teda a tam budeme spolu. A teším sa na ňu, lebo fakt sme najlepšie kamošky už od prvého ročníka, čiže 3 roky. A chcela by som vám povedať, že bude to taký programovací projekt, kde si máme zobrať počítače. Čiže OK. A dobre je, že Lily je moja super kamoška a budeme sedieť vedľa seba. Čiže OK. A no, minulé, viete, jak som začala včera s YouTubeom a už budem asi aj tam točiť. Tam nebudem môcť točiť, asi tam budeme zakázané mobily, lebo chápete, budeme predsa len programovať. No a teším sa, že možno potom natočím, ako sme u nej, lebo budeme samozrejme pri sebe. A teším sa na vás a ešte nejaké dôležité veci. No, čiže Lily je moja najobľúbenejšia kamoška a podávam o nej informácie. Takže, no, Lily je taká, no, proste neviem čo povedať. Je milá, dobrá kamoška, občas pohádame a mám ju rada celkom, je fajn dievča a dobrá je, takže toto chápete, že sa preto máme radi. A to bude koniec videjka, tak čaute, goodbye.